Koho naraz všetci vážne berú, sú títo dvaja padamat. A majú kurňa motorové píly. Radikálne, sosekať. Alzák, si to ty? Tak to je masaker! No a okrem fit stravy aj cvičia a streamujú počítačové hry. Mačka ma nemá rada, lebo som čierny. A to všetko s nádejou, že zacielia na mladé publikum, ktorým netreba vysvetľovať hajlovanie vo výrivke, lebo si ho nepamätajú. Nepamätám sa. Ale nerobte paniku, veď mladým sa predsa prihovárajú aj iní, aj demokratické strany. Že? Že je masaker buči vyvrátený kokotizmus. Áno, masaker. Fakt, že nie. Akože, toto už je cez hranicu. No nie, všetci sa tu kurňa ohazujú karafiátmi na MDŽ. Všetkých vás ľúbime. Alebo chodia do krčiem, kde presvedčajú tých istých ľudí, čo chodia na MDŽ. Nie, áno, tak to bolo. Tak to bolo. A potom sa tvária, že tie prieskumy, kde vychádza, že by mladí volili náckov, sú vlastne celkom prirodzené, lebo mladí sú radikálni. Už sú raz takí a čo s nimi? Tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. Lenže to je, kamaráti, jak si to Šimi hovoril? To len ostatné strany na nich tak nejak serú a nechávajú ich Miňkovi. Paráda.